Veterinárna klinika Zoovet v Prievidzi sa špecializuje na komplexnú zdravotnú starostlivosť o psy, mačky, exotické zvieratá, kone a zvieratá zo zoologických záhrad. Skúsený tím odborníkov s individuálnym prístupom ku každému prípadu využíva moderné prístrojové vybavenie a neustále sleduje najnovšie trendy vo veterinárnej medicíne. Klinika ponúka kompletnú diagnostiku, internú medicínu, očnú a ortopedickú chirurgiu, stomatológiu, gynekológiu, onkológiu aj špeciálne operácie so šetrnou anestéziou. Samozrejmosťou je vlastné laboratórium, moderné rentgénové pracovisko, USG diagnostika a komplexné vybavenie pre hospitalizáciu a imobilizáciu zvierat. Zoovet kladie dôraz na profesionálny prístup, kvalitnú liečbu a pohodlie každého pacienta. Zverte zdravie svojich miláčikov do rúk skúseného tímu v Zoovet Prievidza. Našou prioritou je rýchla a presná diagnostika, vďaka ktorej vieme účinne zasiahnuť včas. Vaša dôvera nás zaväzuje poskytovať služby na najvyššej úrovni.